Preletel sokolík nad tichým Dunajom. Zaplakalo dievča za svojím šuhajom. Vyšvihla sa rybka nad tichou vodičkou. Smutno je šuhajovi za svojou Aničkou. Dve srdiečka plačú, v slzách sa kúpajú. Bolestne sa lúčia, že sa nezhliadajú. Tri rôčky minuli, čo sme sa poznali. Ako matka s deťmi sme sa milovali. Či čuješ tie hlasy? Z hora aj z dola. To na mňa vlasť strápená do tábora volá. Miloverná dievča, čisto je milovať. Ale ešte milšie je za národ bojovať. Srdce je do smrti, ale potom zhnie. A vlásť život hodný večným vencom zvie. Ty si len samotná a národ je celý. Vidíš, jak lietajú nad nami tie strely. Keď sa z boja vrátim, vlasti z múky stenčím, potom ťa svadobným venčekom ovenčím. Šuhaj sa odbiera, sadne na koníka a milá len plače a boľko si fiká. Jej plač sa ozýva temno po doline, až medzi jedlami do tela zahynie. Bolo to takedy inakšie v tom Liptove, ako je teraz. Bách tiekol zrovna, ako by ho vytiahol. Len kde tu sa troška v zátoke poihral, ale kde sa zase poberal, vlnka za vlnkou utekala. Jeho prúd sa nezmiernil, len tam, kde si dolu. Kriváň stál, ako teraz stojí. Vršky sa mu klaňali, ako teraz. Ale tie hory, čo mu hudbu robievali, už sa pomíňali a len holé miestiská pozostávali. Ľudia vedeli, že tam, kde si pod chočom, teplá voda vyviera. Ale to nikomu veľmi do očí nepadlo. Radšej v hájoch medzi horami na tvorených pasienkoch zabávali sa veselí ptáci. Pod Štúrcom Revúcka poľana bola obľúbená. Tam sa priatelia Jutajovi tešievali a jemu to bolo milo, keď mohol svojich hostí účastovať. Dosť sa síce Donč pachoril, vymáhal poľanu od Jutaja s horami. S dobrotkou i s lodkou. Ale nedaj Bože, Jutaj nebol taký ľahkomyselník, aby on staro či ženu len tak nemilo Bohu prekantril. A ešte, že čo, Dončovi, to by bolo pekne od Liptáka. A stala určená nedeľa po Štefanovi. V celej doline, kade Belá tečie, nebolo kostolíčka, len v Ružomberku. Lež priatelia Jutajovcov neveľmi tam chodievali, lebo vraj páni mešťania neboli opravdiví rodoľúbi. Líškajúc sa ustavične pánu grófovi, dostali od neho výsadu, privilégium mešťanskú. A Jutaj? Ten by nebol za svet do Ružomberka vstúpil. Nievali preto, že by sa bol na koho bál, ale že sa mu jeho obyvatelia celkom znusili, na ktorých bezprotivne ani pomyslieť nemohol. Keď si chceli Revúčania Bohu poslúžiť, poslali do mikulášského kláštora po mnícha. A prior, ten im vďačne poslúžil, oslavujúc i v tom meno páne. A bár z týto mnísi tiež boli od kráľa Karola skrz Donča uvedení. Predsa ani tento sa im nevspieral a mnísi radi chodievali k Revúčanom. Kade svitlo, hrnuli sa vyvolenci Jutajovi na poľanu. Halienky, kratšie ako teraz, nadhadzovali sa po pleciach reských šuhajcov. Nohavice z valašského súkna dobre priliehali k telu a spod klobúka červenou a bielou stuštičkou opásaného
vykúkavali spokojné tváre. Jedni dolinou, druhý zas z druhých strán horami ponáhľali sa na vykázané miesto. Pokým páni neprišli, posadali si na trávniky a rozprávajúc o poľných úrodách, čakali na služby Božie. Aha, tu ide Javor, Richta Rosacký. Ozvali sa odrazu dvaja revúčania. Nuž, čože tam nového, pán Richtárko, u vás? Či ste všetci zdraví? Akože stojíte s kozbou? Tak, tak, Mihálko, mrdol plecami Javor. Nuž, len ako teraz. Suchý rok, na mnohých miestach nezaslúži k tomu ani kosu priložiť. Nuž, a vy akože? Veru, tiež len tak. Toť, vidíte v tomto grúni ten okosený ovoz. Ani len napiať. Nechcel som ani kosita brať. Mysliac, že ho len tak vyškobem. No, ale ako som sa tak s ním zapodieval, nadhodil sa hľa tu náš pán. Že kde mi vraj kosa? Abych neodvykal od nej. Bárs len po zemi šmíkať s ňou vraj budeš, aspoň nezrdzavie, a možno ju v lepšom ešte potrebovať budeš. Neviem, čo chcel s tým, ale sa azda dnes dozvieme. Dobrí ľudia, či vy viete, ako ťažko je na svete teraz poctivej duši? Tu stojte, tam si sadnite, tu mlčte, tam dáš reknite, hneď si šepká všetko v uši. Ten neznačuje slušného, tá reč, to pozdravenie, to je ešte z veku dávneho, to teraz v móde nenie. Raz hľa moja kamarátka, nevždy dobrá ako matka, preťažko ochorela. Všetko, čo potrebovala, z môjho vačku som jej dala, noci pri nej prebdela. Padne mi ja do nemoci, volám si ju ku pomoci. Či šla ku mne? Horká strela, išla radšej na jahody, o mňa sa neobzrela. Uznalosť už vyšla z módy. Na schopnosti nik nehľadí, statočným byť svet neradí. Ak hrbu nemáš peňazí, môžeš byť cnosná 100 razy, šťastie ťa veľké nečaká. Nik si ťa nebude vážiť. Každočky ťa obchodí. Za chudobnou cnosťou bažiť, to už z módy vychodí. Už veru neviem, čo počať, akej si už mám rady dať, aby ich nepadla do škody. Jak srdce káže tak robiť, podľa svedomia pekne žiť, to dávno vyšlo z módy. Ja som ozaj žiadostivá, či na to nepríde? Pokiaľ budem ešte živá, i smrť var z módy vyjde. Plač. Ach, vy hory, čierne hory, šum váš tajné báje tvorí. Nad vami sa slnko smeje a vy spíte bez nádeje. Ach, vy háje, tmavé háje, ktorým túžbám váš dých praje. Nad vami vták v prudkom lete, lež vy v kliatbe nečujete. Ach, vy rieky, Tatry rieky, strápených srdc voľné lieky, hojte rany, krieste sily, zmyte rod váš zhanobili. Vy skaly, dumné skaly, nad vami sa búrka valí. Čo vám potom vo vás zlate, keď sa predsa nehýbate? Čierne hory, dumné háje, kto vás porobí odkleje, všetko kvitne kvetom novým, len žiaľ poľom.
Petrom Slovákovým. Spievať, len spievať. A z dávnych časov, kto ma útrpne počuje, koľko sa ozve dobrých ohlasov. Či sa kto starcu zdaruje? Oj, znám vás ja dobre, i vy ste ľudia. Lež neplač, srdiečko moje. Prejdú tie časy, oni sa vzbudia a bludy poznajú svoje. O, svete márny, jak sa v ňom mení. Boľno na prešlosť spomínať. Veľké činy málo kto cení. Búrka chce všetko vytínať. Jar sa navráti, žitko dozráva, slávime vždycky i máje. To beh prírody, to sa vyvracia, len nie staré obyčaje. Za dávnych časov, priatelia moji, spevca vždy radi mávali. Teraz sa k veľmožcom stúpiť bojí, lebo zo dverí by ho už vyhnali. Spoločnú slzu, kus útrpnosti, no, darmo čakáme od sveta. Pýcha, otroctvo meskej márnosti. Všetko slavnejšie už rozmetá.